Sociálna ekonomika je dynamicky sa rozvíjajúci sektor, ktorý je riadený solidaritou, nie ziskom. Sociálna ekonomika a sociálne podnikanie sú spojené so skvalitňovaním života v komunitách, obciach a mestách naprieč Slovenskom. Žilinský kraj patrí medzi najvýznamnejšie hospodárske regióny Slovenska. V 5 regiónoch kraja dnes pôsobí najviac registrovaných sociálnych podnikov. Nie je to náhoda. Kde iní vidia prekážky, sociálni podnikatelia v Žilinskom kraji vidia príležitosti. Sociálne podniky dokazujú, že ich prioritným cieľom nie je generovať zisk. Majú iné poslanie. Vytvárajú pracovné miesta aj pre ľudí, ktorí majú vážne zdravotné problémy, alebo ich životná situácia z nich robí zraniteľnú osobu a nedokážu sa uplatniť na otvorenom trhu práce. Prinášajú pozitívny sociálny vplyv, ktorý sa odzrkadľuje v živote jednotlivcov, komunít, obcí či regiónu. Za väčšinou týchto príbehov stoja nielen sociálni podnikatelia, ale aj Regionálne centrum sociálnej ekonomiky v Žiline. Regionálne centrum sociálnej ekonomiky v Žiline vzniklo v roku 2019. Od svojho vzniku poskytlo približne 3000 odborných konzultácií a len za minulý rok ich bolo približne 400, ktoré sme poskytli či už záujemcom o sociálne podnikanie alebo priamo registrovaným sociálnym podnikom. Pomáhame rozbiehať sociálne podniky, ktoré sa venujú či už výrobe sviečok, výrobe reklamných predmetov, tlačovým službám, zberu odpadu alebo v neposlednom rade aj údržbe verejných priestranstiev. Až 31 sociálnych podnikov v regióne zriadili priamo samosprávy, obce, mesta aj samotný kraj. Sú dôkazom, že niektorí ľudia potrebujú len príležitosť a dôveru. Práve vďaka nej sa môžu znova postaviť na nohy. O tom je príbeh Mestského sociálneho podniku Žilina. Mestský sociálny podnik Žilina je v 100% vlastníctve mesta. Funguje od jesene 2021 a aktívne prispieva k chodu mesta v rôznych oblastiach. Zamestnanci podniku upratujú spoločné priestory bytoviek, starajú sa o čistotu verejných toaliet, trhovísk, športovísk aj plavárne. Udržiavané prostredie vplýva na náladu ľudí, ich správanie a vzťahy. Kultivuje v tom najhlbšom zmysle. Skvalitňuje život aj tým, ktorí sa o poriadok starajú. Za uprataným priestranstvom stoja často komplikované životné situácie jednotlivcov. Za všetkých spomeniem príbeh jednej pani, ktorá si dlho nevedela nájsť prácu. Ponúkli sme jej pozíciu upratovačky v našom sociálnom podniku. Je matkou 2 synov, samoživiteľkou a svojou prácou, ktorú vykonávala dobre, sa zbavila dlhov. A keď prišlo rozhodnutie o zastavení exekúcie a telefonoval som jej, tak ma chcela objať od radosti. Aj tento príbeh je dôkazom toho, že sociálne podnikanie mení životy nielen jednotlivcov, ale celých rodín. V Mestskom sociálnom podniku to vedia. Vďaka ich práci je Žilina nielen čistejšia, je aj ľudskejšia. My v Regionálnom centre sociálnej ekonomiky v Žiline podporujeme podniky, ktoré menia znevýhodnenia na príležitosti. Ak rozmýšľate nad tým, ako založiť sociálny podnik, ako pomôcť svojmu okoliu alebo dať ľuďom prácu, tak ste na správnej adrese.